Moje meno je Julo Hospodár, pochádzam z mesta Topolčany. Študoval som v Nitre a dostal som sa do 5. ročníku tohto projektu. Moje prvé stretnutie s braním bolo také, že prišiel vlastne ráno do školy na prax. Vyzeral celkom milo, ale keď otvoril ústa, tak sme vlastne všetci pochopili, že je veľmi prísny a veľmi náročný. A veľa ľudí z neho bolo vystresovaných a veľa ľudí sa ho strašne bálo. Naše stretnutia prebiehali tak, že vlastne sme chodili my do Bratislavy, alebo oni k nám do Nitry a začali nás vlastne učiť a školiť. A boli naozaj veľmi zhrození, pretože zistili, že nevieme poriadne ani umyť vlasy, nevieme fúkať, nevieme vlastne nič. A vtedy som si aj ja sám uvedomil, že vlastne 3 roky školy mi tiež nedali skoro nič. Takže sme vlastne začali pekne od základu a museli sme poriadne drieť na to, aby sme uspeli. Vďaka tomuto projektu som mal možnosť vycestovať z Nitry a dostať sa do Bratislavy a splniť si svoj sen, aby som pracoval vo významnom salóne, ktorý mi dal možnosť spolupracovať na mnoho projektov. Jeden z nich bol aj Miss Slovensko, kde som sa staral o samotné modelky, ktoré som česal na fotení a dokonca aj na finálový gala večer. A naozaj všetkým študentom odporúčam, aby vstúpili do tohto projektu, pretože majú zaručený úspech.